Rok 2014 sme začali ohňostrojom. Ten meský sa konal 30 minút po polnoci. Kým väčšina z nás už mala oslavy Silvestra za sebou, obyvatelia jednej z bytoviek na Cukrovárskej ulici pokojne oddychovať nemohli. Nad ránom vandál nezvládol svoje emócie a robil výtržnosti. Rok 2014 poriadne ani nezačal a hneď v jeho prvý deň svedok zbadal v dolnej strede, ako rieka Váchu náša ľudské telo. Napriek pátraniu hasičov sa telo nájsť nepodarilo. Nový rok seniory začali z vesela. V 1. januárový týždeň denné centrum pre seniorov zorganizovalo fašiangový Cunderball. Zima, nezima, aj mesto sa musí poupratovať. V januári poverení pracovníci čistili detské ihriska od odpadkov, lístia a buriny. V prvý mesiac v roku spravidla začína plesová sezóna. My sme sa boli pozrieť na plese obchodnej akadémie. Separujeme odpad zbytočne? Aj na túto otázku sme hľadali v januári odpoveď. Po troch kráľoch sa končí vianočná atmosféra. Firma Sita na území Serede vyzbierala takmer 3,5 tony vianočných stromčekov. Tak ako po minulé roky, aj tento rok sme sa s kamerou v mesiaci január boli pozrieť na zápis detí do základných škôl. Známi slovenskí herci nás prišli pobaviť skvelou komédiou Kto zhasol svetlo. Bolo to prvé z mnoha podujatí, ktoré Dom kultúry počas roka zorganizoval. Ako minulý rok, aj tento rok sa na mestskom cintoríne konalo spomienkové stretnutie na počest plukovníka Štefana Ivanáku aj ostatných vojakov leteckého nešťastia v Hejciach. Smrteľná dopravná nehoda ochromila v januári dopravu na Cukrovárskej ulici. Zrážku s autom neprežil 49-ročný muž. Ako sa nakoniec ukázalo, za volantom auta sedel opitý vodič. V januárovú noc sa vo vytipovaných podnikoch konala policajná razia zameraná na drogy. Majitelia prevádzok sa nevyhli kontrole alkoholu a tabaku. V 1. januárový piatok sme sa zašli pozrieť na pravidelné vyšetrenie krvi, ktoré sa v Dome kultúry koná už niekoľko rokov raz mesačne. Silný výbuch otriasol v 1. januárový večer Dolnou stredou. Následne sa osobné motorové vozidlo ocitlo v plameňoch. Vandali sa nezastavia pred ničím a svoju silu si tentokrát vyskúšali na osobnom vozidle a majiteľovi poškodili prednú masku. Ďalšia policajná razia sa koncom januára konala na Dolnomajerskej ulici, tentoraz zameraná na domovú prehliadku súvisiacu s trestným činom lúpeže. Od 31. januára má ženýny prápor v Seredi nového veliteľa plukovník Mrvaň odovzdal svoju funkciu podplukovníkovi Jelinkovi. Zdenek Izer so svojím turné štyroch mostíkov zavítal v januári do Serede. V úvode mesiaca február sme sa venovali téme zamestnávania rodinných príslušníkov prednostu Mestského úradu v mestských organizáciách. V mesiaci február sa už tradične udeľuje čestné občianstvo mesta Sereď a oceňujú sa najlepší športovci. Daniel Hevier bol jeden z mnohých hostí, ktoré navštívili Mestské múzeum v Seredi. Ďalšia dopravná nehoda sa stala 13. februára na Svetelnej križovatke. Február je čas, kedy sa začínajú strihať ovocné stromy. V jeden slnečný víkend sa práve v tejto činnosti konala súťaž. V mesiaci február mali členovia Zväzu vojakov výročnú členskú schôdzu. Ako sa nestať obeťou násilia a podvodníkov, prišli vo februári príslušníci polície vykonať prednášku do denného centra pre seniorov. V posledný januárový deň nebol najšťastnejší pre majiteľov osobných motorových vozidiel, ktoré v noci na Garbierskej ulici zachvátil požiar. Začiatkom marca mali záhradkári výročnú členskú schôdzu, súčasťou ktorej bola aj prednáška odborného strihu ovocných stromov. Teen Challenge tento rok pomáha s čistením pieskovísk. 14. marec bol čiernym dňom pre vodiča motocykla a osobného motorového vozidla. Na Cukrovárskej ulici medzi nimi došlo k dopravnej nehode. Aj na území Serede prebehlo prvé kolo prezidentských volieb. 16. marca obec Sereď horelo auto a opäť na Garbiarskej ulici. Silný vietor strhol kus strechy na Cukrovárskej ulici, zasahovať museli hasiči. V Sokolovni bola dokončená dostavba 4 izieb s 20 lôžkami. Ani Čepenská ulica sa tento rok nevyhla dopravným nehodám, jedna sa stala 20. marca a v tento deň došlo ku kolízii dvoch aut. 21. marca sme si aj v Seredi pripomenuli Svetový deň vody. Pešia hliadka zadržala v marci troch mužov, ktorí sa vlámali do 19 pivníc. V apríli sa muž pokúsil ukončiť svoj život skokom zo 4. poschodia na Cukrovárskej ulici. Na ulici MR Štefánika pribudli nové zátarasy. V apríli prebehla policajná razia v sociálnych bytoch na Trnavskej ulici.
Mesto Sereď pristúpilo k oprave výtlkov na miestnych komunikáciách. 12. apríla sa konal druhý ročník projektu Na bicykli do obchodu. V apríli členovia telovýchovnej jednoty Rozkvet brigádovali. V tomto mesiaci sme sa venovali aj téme okrajových častí Serede, kde chýbajú obchody alebo pravidelná autobusová linka. V apríli bola jedna z najdiskutovanejších tém o presmerovaní nákladnej dopravy cez ulicu Železničná. 16. apríla sa konal Beh zdravia. 18. apríla policajti zo Serede výstrelmi na auto zastavili unikajúceho vodiča. V mesiaci apríl Marian Sidor navštívil štúdio Sereď online. 21. apríla sme uverejnili prehľad zateplených činžiakov v Seredi a následne sme v Seredi zmapovali pamätníky, sochy a pamätné tabule. V apríli sa na mestskom cintoríne v Seredi začalo s výstavbou nových chodníkov. 23. apríla bola v jednej z pobočiek Prima banky na Slovensku nahlásená bomba. Prehliadkou prešla aj seredská pobočka. 25. apríla začal premávať školský pešibus. Seredskí policajti auto zaistili do 15 minút po jeho ukradnutí. V apríli sme sa pozreli na parkovisko za mestským úradom, ktoré prešlo rekonštrukciou. V jednu aprílovú víkendovú noc došlo k prepadnutiu muža na Cukrovarskej ulici v Seredi. 30. apríla si Serečania postavili máj, no a na druhý deň oslávili 1. máj. Aj denné centrum si postavilo svoj máj. V tento mesiac v noci horeli dve osobné autá. V ten istý deň hľadali záchranné zložky muža, ktorý skočil do váhu. Miesto neho našli inú utopenú osobu. Zrekonštruovalo sa parkovisko vo dvore mestskej polikliniky. Pozreli sme sa na novú RC dráhu, ktorá bola vybudovaná pri ceste do kempingu. 7. mája sa začali knižné hody a v ten istý deň sa konala aj živá reťaz, a to pokus o zápis do knihy rekordov. No a do tretice 7. mája prebehlo slávnostné kladenie vencov pri pamätníku osloboditeľov. V máji Sereď oslavila 30. výročie založenia základnej školy Juraja Fándliho. 8. mája minister Čaplovič odhalil pamätník osloboditeľov. Vodič nákladným autom zvalil ohradu na firme na Trnavskej ulici. 10. mája sa v Seredi konali veľké rybárske preteky a v ten istý deň sa konal aj festival heligonkárov. V tomto roku pribudli v Seredi nové parkovacie miesta, jedno z nich na Pažitnej ulici. 17. mája seredskí policajti po naháňačke zadržali vodiča, ktorý mal šoférovanie zakázané. 20. mája kukláči zasahovali na Cukrovárskej ulici. V máji sa Sereď zapojila do projektu Noc kostolov 2014. 24. mája sme si volili europoslancov. V máji sa konali v Seredi majstrovstva Slovenska v naturálnej kulturistike. A v tomto istom mesiaci sme vám predstavili zelenú hliadku v Seredi. 29. mája sa pri vodnej ploche Koleno konal Medzinárodný deň detí bezpečnostných a záchranných zložiek. V tento istý deň sa v domove dôchodcov a domove sociálnych služieb konal druhý ročník súťaže vo varení guláša. 2. júna sa konal Sereď maratón 2014. V júni v Seredi na ulici Dionýza Štúra prebehla policajná razia. 5. júna sa v dennom centre pre seniorov konal športový deň. Aj tento rok sa konala škôlkárska olympiáda. V júni Slovenský polovnícky zväz Pokrok v Seredi usporiadal Juniales. 11. júna sa v Seredi strieľalo na ženu venčiacu psa. Láco Déči v júni koncertoval v Seredi. V tomto mesiaci sa v našom meste konala brigáda nadácie Pontis. 14. júna sa v Seredi zastavil charitatívny cyklistický pelotón jazdiaci pod názvom Na bicykli deťom a takisto 14. júna sme oslavili 100 rokov seredského futbalu. V júni prebehla rekonštrukcia miestnych komunikácií na ulici Kukučínova a vonkajší rad. V tomto mesiaci sme upozornili aj na prvé zateplené činžiaky v Seredi, na ktorých sa vybudovali umelé vtáčie hniezda. 20. júna sa začal 15. seredský hodový jarmok. O deň neskôr sa konal jarmočný streetball na Mlynárskej ulici. Príslušníci mestskej polície zachránili mužovi život na seredskom jarmoku. V júni sa konal aj gala večer boxu v Seredi. 26. júna sme s domovom sociálnych služieb zo Serede išli do Štrkovca, kde sa konala súťaž Zlatá rybka.
V areáli ženinného vojska v Seredi sa konala v júni strelecká súťaž. 29. júna silný vietor rozmetá plechovú búdu na Cukrovárskej ulici. Šťastím bolo, že práve nikto nešiel okolo.